I'm ugly. I'm angry. Oh, how angry I am. Zdravím všetkých, čau. Vítam ťa pri tomto novom videu a v tomto videu sa pustíme na taký menší roast na jednu spoločnosť a jednu takú slečnu, ktorá mi dokazila môj celý život momentálne. Nie, to nemôžem povedať. Niečo viac intelligentné. Takže... V poslednej dobe som stále vypisoval na Twitter a všade hovoril, ako naspäť chcem môj starý život, ako naspäť chcem moje staré ja a pán Boh ma konečne vyslyšal. A čo vám pripomína toto? Pretože mne to pripomína jednu vec. Viete si myslím predstaviť, že aké mám teraz kvôli tomu nervy? No dosť zle to je. Nie, si krásny, pre mňa si najkrajšie dieťa. Aj ty pre mňa najkrajšia milúvka. Toto nemám rada ten výraz. Pán Boh ma konečne vypočul, ale trochu horšie a inak, jak som si to predstavoval, čo mi vlastne dokázalo len to, že ďalej pokračujem vo viere v satana, pretože aspoň keď ma potom prenasledujú duchovia, tak sa na tom môžem začať robiť kariéru. Presne tak. Kaliarníctva. I know, right? Tieto slečny, Basic Bitches, Forever 21, Tally Whale, Terranova, čo je posledný ten obchod, New Yorker, ktoré nosia YOLO a majú za boyfriendov futbalistom, z ktorého bratom čaká decko, keď sú v Chorvátsku na dovolenku a kúpia si za tú kunu tú lacnú zmrzlinu a robia kaderničku a myslia si, že keď si flipujú vlasmi a prijemajú do kaderníctva a sú na jeho úplne odporní, tak proste, že sú queens? Nie, nie ste. Ste čupky. To bolo strašne trápne. To, že som sa modlil k Bohovi a ku každému, aby proste som sa dostal naspäť do môjho starého ja a stalo sa z toho toto. Viete si myslím predstaviť, že aké mám teraz kvôli tomu nervy. Milo utvrdilo to, že stick with Satan, we all have been there, we all have done that, proste easy life. No a ešte keď akože sme u tých starých časov a u môjho starého ja konečne, tak pomem použiť moje staré intro, pretože we all love it, right? Intro! Sraním, žiadne intro tu sem nedám. Dobre, kvôli čomu točím toto video, neviem, ale chcem vám proste povedať storytime o tom, ako budem mať teraz na hlave proste nič, doslova, že to je najväčšia vec, pretože ja si potrpím na tom, aby moja hlava, ktorá vyzerá jak hlava od penisu, prepáč, mami, ale proste je to tak, si ma nechala asi dlho na jednej strane ležať. Takže ty si bol brokolica, teraz budeš špargla. No dík. Ale proste strašne som si potrpel na tom, aby moje vlasy vyzerali trochu lepšie, pretože sám nevyzerám moc ako nejaký extra, že kus, tak som si povedal, že to všetko vyfasolujú vlasy. Ak ste pozerali moje predošlé videá alebo moje fotky, tak viete, že proste som sa o seba menej staral a moje vlasy boli strašne dlhé a vyzeralo to zle, tak som sa rozhodol, že to proste s tým niečo im urobiť a im sa ostrihať do kaderníctva menom Clear, ktoré si zoberiem do huby, pretože to, čo tam oni stvárate, to je akéby, že nejakú lacnú pomocnú silu z Ukrajiny tam zavoláte, ktorá prvý raz drží nožičky v ruke a jediné, čo proste je, že pozerá sa doma na futbal, chytí strojček, tlačí vám na celú hlavu a povie si, to je ale dobre. A všetci, čo od ťa vychádzali, vyzerali úplne rovnako. Potom tam došiel taký typek, ktorý mal úplne, že extra dlhé vlasy a oni tak na sebe už ma kúkali proste tie basic bitches, že to sú vlasy, že? No a ten typek poľa v tom momente mu došlo, že doriť, na čo som sem vôbec chodil, pretože tieto tu ma vyholia do hola. Môj problém je to, že vždycky, keď proste niečo chcem, tak to musím mať hneď a keď je to nejaká zmena, tak to tiež musím mať hneď. Mohol som počkať a ostrihať sa v štúrove za dve Ečka a bolo by to úplne, že fakt jak úplne od profesionálnych kaderníkov, pretože verte mi, či neverte, v štúrove síce sú tu niektoré akože individuálne prípady, ale keď im poviete, že chcete zobrať toľkoto z vlasov, tak vám tá krunda jedna nehodí takto, že tá, kto drží vlasy a urobí strih, pozrie sa na vašu hlavu a urobí, že no však čo, však akože však nevadí. Vadí, vadí, pretože potom sa nájde niekto ako ja, kto ti na to urobí reakciu a teraz akože počúvajte dobre, hej. Takže, dámy a páni, takto, deti moje, vyzerám jak nejaký futbalista z Malaciek, Břeclavy, zo Štúrova. Môžem ísť znamená, že si splniť moje základné sny, akože zo základky, keď ma nenechali hrať futbal, lebo že všetko neprihrávate deťom futbalistických rodičov, choďte do pravy. Že ja 11 eur za vlasy proste. Aj nejaká dôchodky, neviem, proste čo sa sťažuje. No a dneska hovorím 4 eurá za pokračovanie 1 gigabajtu. 1 gigabajtu, 3 eurá. Za 14 dní minula celý paušál internetu. Neviem prečo. Zima je to, povedz, aký problém. Tretíkrát som tankovala. Hej, inak toto tiež je pravda. Je zima a ona mi vyholí hlavu. Nech ja dostanem zápal mozgových. Čoho sa dá dostať? Blany sú, že daj v mozgu. Nejsú to blany.
Takže keď už sme sa dostali vlastne k tomu, že slečna, ak toto pozeráš, tak díky, že mi mrzne kvôli tebe hlava. Proste v tomto videu si vybijam hnev a veľmi ľutujem, že som to neurobil práve do očí tej slečne, pretože hociaká kritika vám možno jedného dňa pomôže. Ale ty, keď to práve pozeráš, tak sa to vyser a choď sa nejaké na nejakú Ukrajinu odsrať a strihaj ovce, alebo sa choď s nejakým futbalistickým tímom na túr, ktorý potrebuje, aby im neleteli vlasy, tak chytíš ten tvoj strojček a opäť s radosťou si môžeš šúchať o tú hlavu, koľko chceš, jak šmírgom. Nehovoriac o tom, že počúvajte ma, hej. Ja sa sadnem, že mi ide umyť vlasy, ona mi chytí hlavu, počuješ to, mami? Aj ty to počúvaj, lebo ako, no, chytí mi hlavu. No a začala mi umývať vlasy. Mi tak ťahala mi s tými jej dvojmetrovými nechtami za tú hlavu a škrabala a úplne si to užívala. A keď mi tam nechala tých pár vlasov, tak spala, že hožak čo, tak ešte mu to dám viacej dole. No a potom keď ma ostrihala, už to nič nebolo a ešte raz mi umývala vlasy. Tak som si proste, ja som aj cítil, jak z hlavy mi vypadávajú, chápeš, jak ich vytrháva, ja viem. Proste fucking clear! Prosím vás, nikdy nechoďte do tohto kaderníctva, pretože v prvom rade cítite sa v nejakom jak pekle, keď tam akože máte voľ, že ha, dobrý deň, pomoc, pretože je tu negatívna energia, sú tam zlé čakry, zlé aury, moja kamoška Laura by vám to všetko vedela povedať, by chytila hneď ametist, by vyčistila všetko, vodu, spreje, toto treba urobiť. Keď máte náhodou nejaké kamene, choďte do clearu, poukladajte do každého rohu, snáď sa spamätá tam tá energia, pretože to, čo tam robia, to není správne, poďme to nejaká sekta ľudí proste, ktorá ti umie na schvál vlasy a urobia to na schvál zle a čo potom? A potom sa tešia z toho a rastú im, ježiš, ja už som na to prišiel, oni ti ostrihajú vlasy na schvál viacej a im dorastú potom, to je nejaký satanistický rituál. Čo sa dialo počas toho, ako ma táto slečna strihala, bolo vlastne to, že som jej ukázal, fakt prisahám, že toľko to proste, ako asi moje oči, a ona mi chytila, no máš do polky hlavy vlasy, strihla, hej, tak chvávam, že dobre, nebolo to tedy až tak hrozné proste, stále tam boli vlasy, ktoré ja si pekne tak akože nakučerujem a budem proste, že slej mama, slej. Čo sa nestalo ale, bolo to, že ona strihala ďalej a keď už som ju akože v polke zastavil, že hej, a akože tak ona tým svojim si flipla vlasmi, hej, proste čiernymi a ona, že však to dostrihávam, ja že dobre, tak si to dostrihaj, dostrihaj, keď sa ma opýtala, či sa mi to páči, tak ja len, že čo? Čo prosím? Okrem toho, že ma akože zle ostrihala, mi vadilo proste to, že sa tam všetci správajú, jak keby zhotli polku Ukrajiny a... Toto ma si nemôže, ešte vyvolám vojnu, ne? Jak keby zhotli, čo je také mieromilovné? Morava, aj ne, ešte tam všetci chlastajú. Či? No. Že? Fúkem na Moravu, všetci sa tam nachlastajte. Ja sa vním. O čom som rozprával naposledy? Neviem. O, nie. O ožranoch na Morave. To jak sme sa dostali rýchlo. Od vlasov k ožranom na Morave. Riešime tu všetky svetové problémy. Určite sa niekomu z vás stalo to, že ste išli do kaderníctva a tie kaderníčky vás ostrihali, že zle. No a... povedzte mi... toto je omen, že konšpiračná teória, že čo sa odohráva v hlave osoby, ktorá vyštudovala tú strednú školu, chytila nožnice do ruky a povedala si, že ide robiť biznis. Keď do ryti nevie, koľko je 1 cm a 5 cm. Akože možno, že ju chlapci vie, že proste... Však to sú no, presne celá. To, že proste nevie, chuďa, že hovorí nejaký futbalista, že no to je 15, ale je to len 5. A ona potom si to sa nasere a má komplexy s futbalistou. No a vieš, že má komplexy s futbalistou, taký ti strojček, predstav si tých futbalistov. Jak im proste tým strojčekom pícha do hlavy, preto mi ťahala vlasy, ona mala proste zlý deň, to je v poriadku moja, my to chápeme, ale bodaj by si dostala padáka z tej práce a bodaj by ste konečne v tom clearí nejakí manažeri, čo teraz toto pozeráte, chytáte za hlavu, že akú debilku ste zamestnali, tak mohli by ste tam zamestnať niekoho, že normálneho a nebrať tam každú jednu stredoškoláčku, ktorá potrebuje peniaze, pretože majte trochu úroveň, pretože vaša úroveň je tak nízko, jak penis toho futbalistu. A potom tam máte takéto dievčatá, ktoré z toho majú psychické problémy. Jeden detail ešte, že keď mi povedala, že si za to pýta akože 11 euro, žijeme na Slovensku, hej? Kto ti dal na to hlavne peniaze? Zase mňa niekto zdiera.
Teba niekto ojebkal zase. Chudera ja som, čo len platím, len robím, zarábam a všetko musím. Toto je míňať. Žene, ktorá robí na Slovensku. A vy si vypýtate 11 eur za jeden. No, v štúrove stojí strihanie 5. 3. Tak. 2,50 niekedy. Povedala, že... A polasinovala ti aspoň hlavu. No, takže nie, mám tam doteraz zadrené počas, nechty. Počas umývania sa ťa aspoň dvakrát spýtala, že či voda je dostatočne... Ne, toto je ďalšia vtipná vec, že mi tam jebla studenú vodu. Dobre, že studenú, to akože no, teraz prisahám. Áno, ale oni sa tam niečo opýtajú, ale táto fakt mala proste nejaký zlý deň. No, alebo zistila, že bude mať malého futbalistu, alebo neviem, ale to čo dala, ja keď ťa niekedy stretnem moja, tak nebudeš flipovať vlasmi, bo sa si ho rozbehnem a budeš kopas, jak tu hovoríme štúre. Tak ale akože, ona ma striha, ona si flipuje v pohode pred tým zrkadlom sebe, tak to si tam šejkuje tú svoju akože esinu, ktorú si bojovým cholom nemala, pretože to, že keď si tlstá, to neznamená, že máš žiť. Ako sorry, ale proste, je to pravda. Akože sú dievčatá, ktoré sú, majú že väčšiu váhu a sú strašne pekné, pretože vyzerajú toto, ale to, že ty si dáš sťahovacie prádlo a všetok tuk si nasiaháš akože na tvojej prdelky, tak to neznamená, že si nejaká Nicki Minaj, hej? To znamená, že si stále vyštudovala tú strednú školu niekde v Malackách, kde si si robila kaderinský kurz a znamená to to, že by si sa na to mala vysrať. Fú, to keď uvidí Clear, tak no má ešte dostanem u nich spoluprácu. No už doživotne ťa tam budú strihať do vola. Tak to tam nepojem radšej, sa zabudím raz a taký nás také budú na novom ostrojčkom, že... Poučenie pre mňa a pre vás. Nechoďte do Clearu. Poučenie číslo 2. Viem, že to je proste taká vec, ale keď už to točím, tak vám to chcem povedať, aby som vám dodal akože aj trošku toho, čo mne vtedy chýbalo, a to je to, že keď vidíte, že kaderníčka robí zle, tak jej to povedzte a nesedte ticho. Ja to robím furt proste, keď už vidím, že to je zle, ja som ticho, ja nepoviem, že sa mi to nepáči. Povedzte im to. A buďte úprimní a hovorte, čo máte na srdci, proste to seba chrľte von, jak ja teraz v tomto videu, pretože sa v živote nikam nedostanete, keď nebudete priebojní. Tak stanete sa maximálne tak do Štúrova, do futbalovej oného, s takýmito vlastmi. Môže normálne zavolať teraz všetkým tým a ešte si kúpim ty kokos Givova, tie súpravu a idem na to. Tak mi horí ucho od nervov, kúkaj, čo si spôsobila. Toto, všetko. Ja viem, že toto video pre vás akože okrem zážitku, neviem čo to ze mňa teraz vyšlo, ale vyšlo to. Už s tým nič neurobíme, vy ste to videli. Tak môžete dať akože... Čo si povedala? Dám si naspäť tú čiapku, nemôžem sa na seba pozrieť. To je proste... Akože môžem, nie je to až tak zlé, len proste... Vy všetci viete, ako nosím vlasy. A som z toho nešťastný. A... Proste nedôverujte takýmto kaderníctvam a choďte sa všetci strihať do Štúrova za 2 eurá. Pretože ak vám to doseru, tak 2 eurá si poviete, že dobre. Ale 11 eur na Slovensku za strihanie, to ne. Ak sa vám video páčilo, zabavili ste sa, to bolo strašne fejkové, to je bolo úplne, že ešte raz. Ak sa vám video páčilo a zabavili ste sa, môžete dať like. Do komentáru mi pre zaujímavosť napíšte, že koľkokrát, alebo neviem koľkokrát, či vám niekedy dokázala kajerička vlasy. A tak už také ešte malé tam sa, že či ste sa kvôli tomu rozplakali. Pretože ja skoro včera, hej. A proste... Zastavme kajerničky v Clieri. Máme urobiť štajk. Inak všimli ste si, že proste všetko mne sa deje iba úplne, že hrozné veci v mojom živote. Tento rok akože nehovorím o tom proste, že je to úplne napo, ale proste môj YouTube kanál a kariéra bola najprv založená na tom, že som bol naštvaný a škaredý. Teraz som nešťastný a to druhé slovo radšej nahovorme, ale proste prečo? Prečo sa to deje mne? No akože taký mental breakdown, aký som mal včera, ste nemali nikto. No dobre, čavelo a velo a dias buenos, majte sa pekne. Aj mám pekný deň, môžete sa ešte chvíľku zasmiať, presne tak, úplne, že... No, čo s tým udeláme? Haha, neviem, ale... Tak akože, tak to bolo vtipné, ale čo je to videa. Ideme sa zaspívať. Ideme. Ježiš, ešte by som mohol urobiť ho, lebo také pekné veci.